Dobrý deň, prajem. Vítam vás na prednáške, ktorá sa týka informatiky. Naším cieľom je ukázať vám, akým spôsobom pracovať s veľkým množstvom údajov a ukážeme si to na príklade čínskeho telefónneho zoznamu. Keď hovoríme o veľkých údajoch, je fajn si nejak uvedomiť, že čo to vlastne znamená veľké údaje. Tak keď si pozrieme, že aký veľký je byte, tak byte je 8 hodnôt, ktoré sú buď 0 alebo 1, čiže nejakých 8 bitov. Takouto veľkosťou sme schopní reprezentovať 256 rôznych hodnôt. Keď hovoríme o kilobajte, tak to je taký kratučký e-mail, dvojparagrafový. V podstate jeden znak sa dá zapísať na 1 až 2 bajtoch. Keď hovoríme o megabajte, tak to je taká menšia fotka, nie je úplne v najvyššom rozlíšení. Gigabajt je zhruba hodina HD videa. Je to teda rádovo sa pohybujeme pri veľkosti rámky počítača. No, keď hovoríme o terabajtoch, tak teraz sa vlastne bavíme o veľkosti harddiskov. V roku 1997 celý web mal takúto veľkosť. No, keď sa dostaneme k petabajtom, tak petabajty vlastne predstavujú už 1000 terabajtov, alebo tak 1000 takých bežných diskov. A YouTube už pred 5 rokmi mal toľko nahratých videí, že vlastne potreboval doplniť 1000 alebo viac diskov každých pár dní, aby vlastne stíhal ukladať všetky videá, ktoré mu ľudia posielajú. No, keď sa hovorí o exabajtoch, tak v 2015 bolo toľko dát prenesených internetom z jeden jediný deň. To už je vlastne 1 000 000 terabajtov. No, zetabajty sú dáta, ktoré už sa považujú za naozaj veľké a sú to vlastne stále ešte relatívne teda dáta, ktoré ešte zďaleka nepredstavujú všetky dáta. V súčasnosti v roku 2012 bolo toľko dát uložených na všetkých počítačoch na svete. V súčasnosti, keď vlastne máme nástup tzv. Internetu vecí, tak do internetu je zapojených stále viacej a viacej zariadení. Už ich je radovo 3 až 4 krát toľko, ako je ľudí na svete. A každý rok vlastne takýto počet zariadení narastie o nejakých 40%. V roku 2016 prešlo 1,1 miliarda zetabajtov, čo je teda zhruba 1 zetabajt. Tieto odhady sa nerobia veľmi často, takže odhad 2 zetabajty za deň je vlastne, teda neviem, či to je za deň, ale teda, že ten odhad bol na rok 2020, ale tie odhady sa nerobia veľmi často. Neviem, či poznáte CERN, to je vlastne v Švajčiarsku, kde je obrovský urýchlovač častíc, ktorý teda všetky tie senzory, ktoré vlastne sledujú zrážky tých častíc, tak generujú obrovské množstva dát a iba za 1 sekundu vygenerujú 40 terabajtov. Facebook v roku 2014 mal 300 petabajtov, pretože ľudia do toho Facebooku posielajú aj videá, aj fotky a samozrejme texty.
A to bolo len v roku 2014, hej. Fakt, že obrovské množstva dát. Google zverejnil v roku 2008, že má vložených zhruba 5 exabajtov, čo vlastne v tom čase boli disky radovo 1000-krát menšie ako v súčasnosti. No, to, že z tých dát je veľa, to je jeden aspekt. Druhý aspekt je, že vlastne, keď už máme veľa dát, tak celé by sme s nimi vedeli aj pracovať a vyhľadávať v takýchto obrovských dátach je obrovská výzva. Čiže ak máte obrovské dáta, tak chcete vlastne sa do nich pozerať a hľadať nad nimi to, čo je pre vás zaujímavé. No a ako často a koľko veľa vlastne potrebujete tých dát prečítať, aby ste našli to, čo potrebujete, to je veľká otázka informatiky. Samozrejme už z nejakej časti vyriešená, ale nie je to vôbec jednoduchý problém. Len keď vezmete, že Google má za 1 minútu milióny vyhľadávaní nad v podstate tými istými dátami, tak to je šialené, hej, že koľko vlastne potrebujete na to počítačov, aby vôbec niečo také zrealizovali. Taký Facebook, tým, že vlastne poskytuje multimediálny obraz, hej, tak potrebuje pracovať tak intenzívne, že potrebuje niekoľko 100 000 obrázkov každú sekundu odoslať zo svojich serverov. V YouTube, keby ste chceli stíhať sledovať, čo všetko sa vlastne do toho YouTube nahralo, tak potrebujete teda niekoľko stovák paralelných počítačov, aby ste vôbec stíhali ako keby prehrávať tie videá v reálnom čase, keďže každú minútu sa nahrá 72 hodín. A keď aj opustíme týchto gigantov, stačí si zobrať iba nejakú bežný obchod, ktorý má teda niekoľko pobočiek a v podstate každé pípnutie v pokladni, pričom tých pokladní je strašne veľa, predstavuje akýsi zápis kdesi na disk o tom, že ste si kúpili nejakú vec. No a toto sa deje vlastne paralelne v mnohých pokladniach, čiže je to niekoľko finančných transakcií za hodinu. A potom si predstavte tú databázu účtovníctva, ktorá prezentuje, že čo všetko sa vlastne, čo ste predali, kúpili, čo ste mali na sklade, to sú obrovské dáta. No a takýchto veľkých hráčov je strašné množstvo, ktoré vlastne pracujú s veľkými dátami. My si teda ukážeme na veľmi zjednodušenom príklade, akým spôsobom sa dá pracovať s veľkým množstvom dát a vyhľadávať nad ním. Pretože používateľ je zvyknutý a teda by očakával, že vyhľadanie nad obrovskými dátami trvá pár sekúnd. Google má stanovené, že vždy to chce stihnúť do nejakých 2 sekúnd, aby vlastne používateľ videl výsledok. To majú ako keby taký internú hranicu. A samozrejme, nechcete to iba pre jedného, ale pre niekoľko tisíc ľudí v tú istú sekundu. Takže ako na to? Náš príklad bude veľmi zjednodušený. Predstavte si, že máme teda telefónny zoznam všetkých Číňanov. Nech je to teda 1 miliarda záznamov, okay? Keďže mám miliardu Číňanov. A o každom z nich budeme chcieť vedieť telefónne číslo, ktoré povedzme vieme zapísať do 8 bajtov. A o každom z nich budeme chcieť meno a priezvisko. Budeme používať UTF-16 kodovanie, ktoré sa štandardne používa v Číne, takže
potrebujete 2 bajty na jeden znak a budeme mať ohraničenie pre 15 znakov na každú z týchto častí. Čiže na meno aj priezvisko. Dokopy teda budeme potrebovať na meno a priezvisko 60 bajtov a na telefónne číslo 8 bajtov pre každý jeden z tejto miliardy záznamov. Takže keď ich bude miliarda, tak budeme potrebovať teda 68 miliard bajtov, čo je v prepočte na gigabajty, teda zhruba 63,3 gigabajtu. No a naša jediná jednoduchá otázka bude, že chceme zistiť, kto je majiteľom nejakého telefónneho čísla. Aj keď obvykle teda to vyhľadávanie je opačné, teda že hľadáme na základe mena telefónne číslo, ale my si teda naozaj zjednodušujeme príklad, takže budeme hľadať podľa telefónneho čísla. A chceme vedieť meno a priezvisko. Tak, keďže máme 63 GB, do rámky nám to nevojde. Aktuálne rámky majú tak radovo okolo 10 GB tých bežných nových počítačov, takže potrebujeme to dať na disk, povedzme, že do nejakého súboru. No tak samozrejme tí činenia do toho zoznamu prichádzajú stále ďalší a ďalší, proste nejakí sa narodia, niektorí proste si kúpia telefón a potrebujeme ich zaregistrovať. Tak stále keď prídu, tak sa zapíšeme ten nový záznam na koniec toho zoznamu. Tie čísla sú také, aké sú aktuálne k dispozícii. Ľudia si vyberajú nejaké čísla, ktoré sa im hodia. Takže nemáte vôbec garantované, že tu dochádza k nejakému usporiadaniu alebo čosi. Čiže ako prichádzajú, tak sa zapisujú. Takže pridávať do takého zoznamu je veľmi jednoduché. Proste otvoríte súbor, zapíšete na koniec, zapíšete, to je pár milisekúnd. Ale keď chceme hľadať takýto záznam, tak vlastne potrebujeme prejsť celým zoznamom. Ak ste niekedy mali informatiku, tak viete, že hľadať v nejakom zozname, to by ste napísali nejaký cyklus for a dali vlastne, že chcem prehľadávať všetky od začiatku až po koniec, pokiaľ teda nenájdem nejaký záznam. Keď máte šťastie, tak ten, čo hľadáte, je úplne prvý. Keď máte smolu, tak ten, čo hľadáte, je úplne posledný. V priemernom prípade je to kdesi v strede. Hej, čiže ak teda budete robiť povedzme 20 hľadaní rôznych čísiel, tak v priemere prejdete polovicu súboru na to, aby ste našli ďalší záznam. No, ako dlho trvá prejsť polovicu takéhoto zoznamu, tak potrebujeme prečítať polovicu z tých 63 GB, čo je 31,5 GB. Štandardne disky dokážu poskytovať rýchlosť čítania v niekoľkých stovkách megabajtov za sekundu, tie rýchle SSD disky. Tak keď je to 300 megabajtov za sekundu, a potrebujeme prečítať 30 GB, tak je to v priemere asi 100 sekúnd. Na to, aby sme našli záznam, ktorý je v polovici. Čiže na prečítanie polovice nám trvá zhruba 100 sekúnd. Čo je neakceptovateľné, pretože my sme to chceli do 2 až 3 sekúnd. Takže toto nie je správny prístup. Tak ako na to? Môžeme sa inšpirovať štandardným papierovým telefónnym zoznamom, ktorý ste možno už ani v živote nevideli, možno áno. V každom prípade štandardné telefónne zoznamy sú teda usporiadané podľa priezviska daného človeka, aby ste našli rýchlo ten daný záznam, ktorý vás zaujíma. Čiže človek je schopný v takomto telefónnom zozname relatívne rýchlo nájsť bez toho, aby potreboval čítať od začiatku po koniec
celý telefónny zoznam. A keďže my hľadáme podľa telefónneho čísla, tak to usporiadanie si teda neurobíme podľa priezviska a mena, ale podľa telefónneho čísla. Takže usporiadame si všetky tie záznamy. Samozrejme, niektoré záznamy tam chýbajú, pretože proste niektoré čísla sa zrušia, niektoré sa pridávajú, čiže nie je to kontinuálna postupnosť čísiel, ale proste sú tam diery. No, teraz ako vyhľadávať v takomto telefónnom zozname? Tak povedzme, že tá žltá časť je to miesto, ktoré hľadáme, ale nevieme, že tam je. Nevieme, že kde je proste kdesi v rámci celého zoznamu. Tak čo môžeme robiť? To sa nazýva binárne vyhľadávanie. Funguje to tak, že najprv sa pozrieme presne do stredu toho zoznamu a prečítame si, aké je tam číslo, aké telefónne číslo tam je. No a porovnáme si to s tým číslom, ktoré hľadáme. Čiže hľadáme nejaké číslo, v tomto prípade to naše hľadané číslo je väčšie ako to, čo sme našli v tom strede zoznamu. A tým pádom môžeme si povedať, že všetko menšie ako to, čo sme našli, už nepotrebujeme pozrieť, pretože náš záznam je väčší, takže je v tej druhej polovičke nižšie ako to, kam sme sa pozreli. No a teraz vlastne robíme to isté, čo sme robili pred chvíľou. To znamená, prečítame si, aké číslo je v strede tej časti zoznamu, ktorá nám ostala ako potenciálna pre nájdenie nášho čísla. Zase si tam prečítame, čo tam je a zistíme, že toto číslo, ktoré sme našli, je väčšie ako to, ktoré hľadáme, takže môžeme odrezať aj polovičku z tej polovičky, lebo vieme, že tam už hľadať nemusíme, tam sú väčšie záznamy. Čiže pomocou dvoch čítaní do toho zoznamu sme vyradili už 3/4 záznamov. Takže z 1 miliardy už máme len 250 miliónov čísiel, ktoré musíme uvažovať. No a takýmto spôsobom budeme pokračovať ďalej, čiže zase sa pozrieme do polovičky relevantnej časti a stále platí, že buď nájdeme ten záznam, ktorý hľadáme, alebo vyradíme jednu polovičku. Takže koľko čítaní z takého zoznamu potrebujeme na to, aby sme našli ten náš záznam, tak je to maximálne toľko, koľkokrát dokážem deliť ten zvyšný zoznam dvoma. Ak už zvyšný zoznam má dĺžku iba 1, tak vlastne už máme len posledný možný záznam a ten, pokiaľ sa zhoduje s tým našim hľadaným číslom, tak máme výsledok a v prípade, že nie, tak môžeme kľudne povedať, že takýto záznam neexistuje. Pri miliarde záznamov je to zhruba 30 čítaní zo súboru. Dá sa to veľmi pekne ukázať takto, že vlastne aká je veľkosť toho zvyšku. My sa chceme dostať k tomu, že veľkosť zvyšku je 1, to je najhorší prípad. Takže na začiatku teda veľkosť zvyšku je polovica z celkovej dĺžky, potom je to polovica z tej polovice, čiže dĺžka lomeno 2 na druhú, potom je to polovica z tej štvrtiny, čiže je to dĺžka lomeno 2 na tretiu a tak ďalej. Čiže chceme dopracovať k tomu, že to spodné číslo, ako nám postupne rastie ako 2 na prvú, 2 na druhú, 2 na tretiu, takže kedy to bude rovnaká hodnota ako dĺžka. No a to vieme už zo stredoškolskej matematiky, že je to logaritmus dvojkový z tej dĺžky. Vieme teda povedať, že aká je tam tá mocnina. No a pri miliarde je to zhruba 30. No, takže máme, povedzme, že celkom rýchly prístup.
keďže potrebujeme iba 30 čítaní, jedno čítanie je zhruba nejakých 10 milisekúnd, tak 30 čítaní máme nejakých 300 milisekúnd, čo je v pohode do 1 sekundy, takže našli sme riešenie, ktoré nám pomôže. No a teraz si predstavte, že ten zoznam bude treba udržiavať. To znamená, že chceme pridávať do toho zoznamu nejaké hodnoty. Tak potrebujeme pri pridaní nového záznamu, potrebujeme ho vložiť tak, aby bolo zachované to usporiadanie. Takže potrebujeme nájsť to miesto, kde ten záznam vložíme. No, to vieme urobiť cez binárne vyhľadávanie veľmi rýchlo. Zistíme to miesto, kde to treba vložiť. No ale samotné vloženie záznamu už nie je také jednoduché, pretože ten záznam je bez dier. Takže to, čo potrebujeme, je, že od toho miesta, do ktorého to chceme vopchať, potrebujeme tam vlastne urobiť miesto na jeden záznam. To znamená, že všetko, čo je väčšie ako ten záznam, potrebujeme posunúť o kúsok ďalej, aby vlastne tam vznikla tá fúga. Ale posunúť v priemere polku zoznamu o kúsok ďalej znamená zhruba polku prečítať a potom zase zapísať o kúsok ďalej. No a keďže čítanie vieme, že nás bude stať, čítanie polovici záznamu nás bude stať 100 sekúnd, zápis bohužiaľ je na disky pomalší, radovo polovičný, takže to by trvalo 200 sekúnd. Takže radovo 300 sekúnd potrebujeme na to, aby sme vložili záznam, čo je 5 minút. To je že strašne veľa, pretože v tom čase vlastne nikto iný nemôže s tým zoznamom robiť, lebo ja vlastne ho mením. Takže 5 minút je ten čas, kedy ja vkladám záznam a zároveň všetci ostatní činenia musia počkať s vložením svojich záznamov, ak teda tiež prišli do nejakej pobočky a chcú si zaregistrovať simku. Takže toto je neakceptovateľné. Tak, vyhľadávanie síce máme rýchle, ale čítanie, teda zmena je pomalá. Tak, čo nám môže ešte pomôcť? Prvá vec, čo si treba uvedomiť pri návrhu nejakého optimálnejšieho riešenia, je to, akým spôsobom sa komunikuje s diskom. Vy keď chcete čítať z rámky, teda nie z disku, ale z pamäte, nejaký záznam, tak potrebujete určiť adresu, kde sa ten záznam nachádza. Adresácia záznamu v rámke je na úrovni bajtov. Čiže vy viete povedať adresu v rámke na bajt presne a vy si vlastne viete zobrať jeden bajt z rámky, hoci ktorý. A ten vám vlastne príde do procesora a môžete ho spracovať. V prípade, že pracujete s diskom, tam je najmenšia veľkosť, ktorú viete z disku prečítať, až 4 KB. Niekde to je síce 2, niekde to je 8, ale povedzme, že 4 je najčastejšia hodnota. Takže vy, aj keď chcete prečítať len nejaký 1 bajt, tak aj tak z disku prečítate 4 KB okolo toho. Lebo menej neviete. Lebo tá adresácia vlastne je taká hrubá, že viete adresovať len vlastne 4 KB. To je ako keď máte bežnú poštovú adresu, tak povedzme, že v prípade bloku napíšete vlastne meno a ulicu a možno číslo domu, ale v rámci ulice a čísla domu ešte máte strašnú kopu ľudí, tak to je vlastne ako keby menšia granularita, ako keď už idete na úroveň čísla bytu.
No dobre. Takže toto je dobré vedieť a tým pádom by sme chceli s tým diskom pracovať tak, aby že keď už niečo prečítame z toho disku, teda tie 4 KB, aby sme dostali čo najviac zaujímavých informácií, ktoré by nám pomohli k hľadaniu toho nášho čísla. Takže my keď chceme prečítať teda jeden záznam z toho nášho zoznamu, ktorý má 68 bajtov, tak v realite sa dozvieme 4 KB, čo je 60 záznamov. Čiže čítam jeden záznam, ale aj tak z disku prečítam 60 naraz. Tak toto chceme využiť. No, tak využijeme to tak, že keďže 60 x 68 je 4080, a 4 KB sú 4096, máme ešte nejakých 16 bajtov k dobru, tak môžeme týchto 16 bajtov použiť na to, že si budeme pamätať, ktorá stránka je naľavo a ktorá stránka je teda tá najmenšia jednotka z disku, čiže ktorá stránka je napravo a ktorá stránka je naľavo v rámci usporiadania týchto záznamov. Potom, keď už máme takúto štruktúru, že vlastne stránky navzájom si pamätajú svojich susedov, tak vkladanie je veľmi rýchle, lebo nájdeme si to miesto, kde to chceme vložiť a keďže je to už plné, tak môžeme spraviť to, že tam vlastne vopcháme nejakú novú stránku, ktorá môže byť kdesi na konci toho súboru. Stačí, že vlastne tieto okolité stránky si budú pamätať, že napravo odo mňa je táto stránka a táto si bude pamätať, že naľavo odo mňa je táto nová stránka. Plus urobíme to, že môžeme presýpať polovicu záznamov z nejakej jednej stránky sem. A teraz, keď budeme chcieť vkladať povedzme do tejto časti alebo tejto časti, tak tu je kopa voľného miesta, čiže tu už to vybavíme iba v rámci stránky, prípadne ďalšie vkladanie. No, čiže na to, aby sme niečo také spravili, teda potrebujeme prečítať túto stránku, a túto stránku, teda všetky tieto tri stránky zapísať, čo je vlastne nejakých 5 prístupov na disk. A máme vložený nový záznam. Keďže pracujeme len s 5 stránkami, opäť je to veľmi rýchle a to je to, čo by sme chceli. Takže netreba nám posúvať polovicu zoznamu, ale jednoducho prepíšeme len nejakých 5 stránok. Takže všetko je fajn. Ale máme teraz nový problém. Schválne, či na to prídete. No keďže mám offline video, tak vlastne odpovede sa asi nedočkám. Ale teda mnohí možno prišli na to, že problém je s tým, že už nám nefunguje binárne vyhľadávanie. Pretože tie stránky síce idú za sebou na disku, ale neviem vôbec sa pozrieť, že kde je polovica toho usporiadania. Lebo jednotlivé stránky proste sú navzájom o sebe vedia, že kto je vľavo, kto je vpravo, ale nevieme zistiť, že ktorá z tých stránok je v strede. Tak, ako by sme to mohli spraviť? Tak môžeme si to spraviť tak, že si urobíme ďalšiu štruktúru, ktorá si bude pamätať, ktorá bude usporiadaná a môžeme si pamätať ako keby hranice, že všetko menšie ako 437 a väčšie ako 208, čiže medzi týmito dvoma hranicami vieme nájsť túto v tejto stránke. Hej. Všetko medzi 437 a 574 vieme nájsť v tejto stránke. Takýmto spôsobom si tu na hore zapamätáme ako keby odkiaľ pokiaľ sú hodnoty v jednotlivých stránkach dole.
No, koľko potrebujem miesta na to, aby som si pamätal takúto štruktúru, že vlastne interval a adresa na nejakú stránku. No, keďže tu dole máme stránky, ktoré nie sú všetky úplne plné, lebo raz za čas sa rozdelia na polovičku a pridá sa nová stránka, tak v priemere máme zhruba 50 záznamov v jednej z týchto stránok. No a keďže týchto je 50 v jednom, a dokopy máme 50, teda máme 1 miliardu, tak týchto dolných stránok, ktoré obsahujú celé záznamy, je 20 miliónov. 1 miliarda rovno 50 je 20 miliónov týchto dátových stránok. Takže potrebujeme tu hore mať 20 miliónov takýchto žltých šípočiek a tiež radovo 20 miliónov tých hraníc medzi tými šípočkami. No keďže toto číslo je 8 bajtov, tento tu záznamček je tiež 8 bajtov, tak neviem, či to som tu písal, tu nie, ale tu je to hore, do 4096 bajtov, čo je jedna stránka, mi vojdu informácie o 256 stránkach, lebo potrebujeme toto deleno 16, to je 256, 16 je teda tá dvojica, šipka, číslo. No, čiže takýchto tu stránok by sme potrebovali už 78 000. Čiže 78 000 extra stránok, to je nejakých 320 MB. Toto keby sme chceli, to už by nám teoreticky aj vošlo do rámky, nejakých 320 MB. A už v ňom by sme mohli robiť aj binárne vyhľadávanie. No, lenže nie vždycky sa to hodí, takže to, čo môžeme spraviť, je urobiť si ešte ďalšiu vrstvu extra stránok, ktoré budú hovoriť o tom, že odkiaľ pokiaľ sú záznamy v tej prvej, teda v tej druhej vrstve. Takže prvá vrstva, tu je druhá vrstva, tých je 78 000. No a o 78 000 stránkach zase môžeme si povedať, že v akých intervaloch vlastne sa vybavujú tieto dáta. Takže týchto tu nahore potrebujeme zase 256 na jednu stránku, tých je 78 000, takže 78 000 256 je radovo 310 týchto stránok, ktoré si budú pamätať informácie o tých spodných stránkach. No a keď takto pokračujeme ďalej, tak o 310 stránkach nám stačí takéto intervalové informácie už len vopchať do dvoch stránok, lebo ich je len 310 týchto tu na záznamov. A keďže do jednej stránky nám vojde 256 informácií, tak vlastne potrebujeme jednu úplnú a jednu už len tak trošku plnú. A budeme mať keby informácie intervalové o všetkých. No a aby sme to dotiahli do dokonalosti, tak urobíme si ešte jednu vrstvu, kde už bude iba jedna stránka, ktorá bude mať iba jedno delenie. Bude si pamätať, že všetko menšie ako nejakých 506 miliónov je keby v ľavej štruktúre a všetko väčšie ako 506 miliónov je v tej pravej štruktúre. A potom sa môžeme zase venovať už len tým lokalitám. Čiže teraz, ak by sme chceli vyhľadávať v takejto štruktúre, tak už vieme to spraviť na 5 čítaní z disku. Pretože prečítame si tú hornú stránku, zistíme, že či naše číslo je v ľavom alebo v pravom stromčeku.
potom sa zase vnoríme do tej správnej vetvy a zase tu nás si pohľadáme, že v ktorej stránke na tej ďalšej vrstve to je. Čiže reálne prečítame tých stránok 5, prejdením z hora až dole a máme ten záznam. To je dokonca lepšie ako tých 30, čo sme robili binárnym vyhľadávaním. Tu na ich máme len 5. Hej. No a pri výške 5 máme ešte obrovskú rezervu, alebo tu by sme ešte mohli dopísať ďalšie intervalíky, čiže tak rádovo 200 krát viac záznamov by sme ešte vedeli vybaviť takýmto spôsobom, čo je teda 200 miliard. Toľko nemáme ešte ani zariadení na internete, nie je to telefónov. Takže v pohode výškou 5 by sme zvládli vyhľadávanie všetkého. Teda na 5 čítaní z disku, čo je super rýchlosť. Táto štruktúra má už pomenovanie a bežne sa používa vo všetkých databázach a volá sa B plus strom. Pomocou tejto štruktúry sa robia tzv. Indexy, alebo teda tá štruktúra sa volá index, ktoré teda nám umožňujú rýchle vyhľadávanie nad usporiadanými záznamami, lebo táto štruktúra si sama tieto záznamy usporiadáva. Takýchto stromčekových štruktúr je ešte dokonca viac. Existujú aj VB stromy, R-star stromy, UB stromy, M stromy. Je ich strašná kopa, ktoré sú určené na nejaké iné štruktúry ako také lineárne usporiadanie. No a keď sme sa začali baviť o veľa dátach, tak pri veľa dátach je problém, že už ani tie nám nevojdu na jeden disk. Zatiaľ tá miliarda záznamov nám v pohode na disk vošla, to je nejakých 63 GB, takže to nebol problém, ale keď by ste tých záznamov už mali petabajty, zetabajty, tak potrebujete tých diskov strašne veľa. Takže to, čo sa štandardne robí, je, že použijete teda tisícky obyčajných počítačov, voláme to cloudy, alebo teda dátové centra, kde ich spojíme teda rýchlou počítačovou sieťou a každý z tých počítačov bude spravovať iba nejakú malú časť dát, no malú, tak tú, ktorá mu vojde na disk. Plus sa ešte deje to, že každá časť má aj nejaké repliky, čiže ak by nejaký počítač vypadol, tak vlastne nejaká replika ho dokáže nahradiť. A vlastne na každom z tých počítačikov je vlastne index, nejaký B plus stromček napríklad, ktorý dokáže vyhľadávať nad tou svojou časťou. Už nebudem zachádzať do algoritmov vyhľadávania nad takýmto cloudom, snáď len taký obrázok, že takto vyzerá nejaká jedna ulička, kde tieto stojany majú na sebe rádovo nejakých 15 či koľko počítačov. A takýchto stojanov, ako vidíte, je strašne veľa. No a toto bola len jedna ulička, ale dátové centrum má takýchto uličiek obrovské množstvo. A to je vlastne ako keby to, čo sa bežne deje u tých veľkých technologických gigantov, že proste majú takéto obrovské množstva počítačov, ktoré spracovávajú všetko to, čo potrebujú bežní ľudia pri spracovaní veľkých dát. Hej. A tie repliky sú super dôležité, pretože pri takých veľkých cloudoch sa vždy všetko kází. Ono to vyzerá to super moderne, ale ten hardware, ktorý je v nich, je v celku obyčajný a ten hardware má istú životnosť. Hej. Napríklad jeden disk má životnosť 5,7 roka v priemere a iba keby ste mali 100 diskov, tak v priemere sa každý pokazí za tých 50 000 hodín lomeno 100,
čo je 500 hodín, čo je asi 21 dní. Čiže rádovo každých 21 dní pri 100 diskoch vám jeden odpáli a potrebujete ho nahradiť za nejaký iný. A teraz si predstavte, že tých diskov máte desiatky tisíc alebo stovky tisíc. Tak to je naozaj náročné. V týchto datových centrách existujú technici, ktorí proste každé ráno dostane informáciu o tom, že kde všade má ísť vymeniť nejaký hardware, lebo sa pokazil. Hej, a teda repliky sú práve na to, aby sme zvládli vykryť takéto výpadky. Plus niektoré repliky sa dejú nielen v rámci datacentra, ale aj medzi datacentrami, aby keď jedno datacentrum z nejakého dôvodu vypadne, tak aby ho vedelo plne nahradiť iné dátové centrum. Hej, tých dôvodov môže byť veľa, ktoré môžu vyradiť celé datacentrum. Dobre. Samozrejme, tieto datové centra potrebujú nejakým spôsobom komunikovať medzi sebou a tu je možno zaujímavé si uvedomiť, že aj keď máte obrovskú, rýchlu počítačovú sieť, tak nie vždy platí, že rýchla počítačová sieť znamená rýchle dáta, pretože keď tie datacentrá sú ďaleko od seba, tak aj keby ste mali teda priepustnosť v rádovo v terabitoch za sekundu, tak jednoducho tie signály tečú tým internetom iba rýchlosťou svetla a teda na to, aby ste sa dostali kdesi inde v rámci sveta, tak jednoducho tá odozva môže byť dlhá. A preto pri tých replikách to nie je také v celku jednoduché, že či ich robíte iba v rámci datacentra alebo medzi datacentrami. Tam potrebujete jednoducho pracovať aj s takýmito vecami. Čo sú veľmi zaujímavé informatické problémy. Používajú sa rôzne distribuované súborové systémy, ktoré už v sebe majú tú replikáciu zahrnutú a teda vnímate ako keby všetky tie počítače celého datacentra vnímate ako jeden obrovský súborový systém a už on sám sa stará o to, aby tie kúsky súborov sa replikovali a presúvali. Čiže už programátor potom nemusí riešiť, že kde sú dáta, už to vybaví súborový systém. Napríklad Google File System bol vyrobený už v roku 2003. Hej. Nad takýmito file systémami potom fungujú aj nejaké databázové systémy, napríklad HDFS. Hadoop File System je teda tiež taký súborový systém, ktorý si môžete aj vy nainštalovať do vášho nejakého klastra a môžete si vlastne robiť aj sami takýto súborový systém. No a nad nimi teda existujú mnohé ďalšie nadstavby. Už existujú teda databázy, ktoré zvládajú pracovať priamo nad takýmito súborovými systémami. V Google používajú Bigtable, open source verzia sa volá HBase, to je vlastne stĺpcová databáza, to je trošku iná ako bežné. Časom vznikli aj rôzne ďalšie databázy, ktoré zvládajú distribuovaný systém, napríklad Oracle, Cassandra a tak ďalej. To sú mnohé ďalšie databázové systémy, ktoré vám umožňujú teda prácu s veľkými dátami a rýchlu prácu. No a to, čo sa ešte aj v súčasnosti deje a rieši, je to, že všetko je nespoľahlivé, počítače vypadávajú, niekedy sieť vypadne, alebo nejaký switch, alebo router vám vypadne. Niektoré veci sú ďaleko a teda potrebujete dlhý reakčný čas, pokiaľ vám príde odpoveď. Máte niekde obmedzené prenosové rýchlosti, teda medzi datacentrami ani nie, ale možno, že pri komunikácii s klientom, ktorý je kdesi cez telefón napojený, môže byť problém aj s tým.
Veľkou otázkou je bezpečnosť sieťovej komunikácie, teda aby vám nedošlo ku úniku údajov, potrebujete mať kvalitné šifrovanie, kvalitné zabezpečenie jednotlivých prvkov tej celej infraštruktúry, jednak softverové, ale aj fyzické, potrebujete teda strážiť tie zariadenia. Môže sa vám stať, že sa vám zmení topológia, to znamená, že vám kdesi čosi pribudne, nejaké nové počítače, alebo nebodaj sa vám kdesi presekne nejaký kábel a potrebujete zrazu komunikovať iným smerom. Hej, takže problém je aj s tým, že všetko to zvláda iba jeden správca, ale potrebujete teda veľa správcov sietí, ktorí fungujú na mnohých počítačoch. Tie počítače nemajú rovnaké verzie operačných systémov, rovnaké updaty alebo čosi, čiže všetko je také nehomogénne. Čiže toto sú všetko veci, s ktorými sa vlastne boria tvorcovia takýchto distribuovaných systémov. Dobre, tak za mňa to je pre dnešok všetko a ja vám ďakujem za vašu pozornosť.